Slovenská televízia a rozhlas uvádza dokumentárny film Po celé generácie patrí medzi obľúbené značky spotrebiteľov. Značka, ktorá zariaďuje naše kuchyne, obývačky, naše detské izby a izby našich detí. IKEA si pestuje veľmi mravný imidž firmy rešpektujúcej planétu. Čo sa však deje za idylickými stránkami jej katalógov? Výroba skladacieho nábytku závisí od obnoviteľného, ale krehkého zdroja – dreva. Švédsky gigant každoročne pohltí 20 miliónov metrov kubických dreva, teda jeden strom za každé 2 sekundy. Je to monštrum, ktoré spotrebuje obrovské množstvo dreva. Každoročne sa vyťaží len 1% lesa. A za každý vyrúbaný strom vysadíme 2 nové. Nadnárodná spoločnosť dnes musí čeliť kritike občanov, ktorí presadzujú ochranu prírody a lesov. Niektoré lesy sa vyvíjali celé tisíce rokov a z nich sa vyrába nábytok, ktorý nevydrží viac ako 15 či 20 rokov. Potom skončí na skládke a spáli sa. V čase, keď sú ohrozené lesy, mal by švédsky gigant aj ďalej masovo rúbať stromy a pokračovať v nekonečnej ekonomickej expanzii? Dobre vieme, a IKEA to vie tiež, že už nesmieme vytvárať nové holoruby a vysádzať nové monokultúry. To je šialenstvo. Tento model vôbec nerešpektuje klímu. IKEA, značka dostupná pre všetkých. Ale akú cenu za ňu platí naša planéta? IKEA. Upír lesov. Príbeh spoločnosti IKEA je príbehom malej švédskej firmy, ktorá využila zmeny v kapitalizme a stala sa gigantom. Nadnárodná spoločnosť, ktorú pred viac ako 80 rokmi založil Ingvar Kamprad, vizionársky podnikateľ a priekopník masovej spotreby. Rok 1943. Ingvar Kamprad, syn majiteľa pôdy vo vidieckom regióne Smeland na juhu Švédska, začína uprostred svetovej vojny obchodovať. Keď založil IKEU, mal 17 rokov. Bol oveľa múdrejší a talentovanejší ako väčšina ľudí v jeho okolí. IKEA je obrovské impérium a on to všetko vybudoval od nuly. Bola to malá firma. On si tak ako školák zarábal malé peniaze predajom rôznych predmetov, pier, zápalkových škatuliek a podobne. V 50. rokoch minulého storočia začal predávať nábytok, ktorý kupoval od miestnych remeselníkov v Smelande a ponúkal ho prostredníctvom zásielkového katalógu. To bol prvok, ktorý v spoločnosti IKEA zohral hlavnú úlohu. Od 50. rokov sa na západe šírilo konzumné šialenstvo. Každá domácnosť túžila byť vybavená chladničkou, televízorom, vysávačom a podobne. Bolo to obdobie masového exodu z vidieka do miest. Vo Švédsku tomu hovoríme rekordné roky. Za 10 rokov sa po celej krajine postavilo okolo 1 000 000 domov a všetky bolo potrebné zaplniť novým nábytkom. To samozrejme prispelo k výraznému úspechu IKEA. Och det bidrog ju självklart till IKEAs framgångar, hela den här tillväxten. Rok 1963. Kľúčový dátum v dejinách masovej distribúcie. Här vid Kungens kurva ligger IKEA. Man räknar med 1 miljon besökare per år till det här huset.
Na predmestí Štokholmu otvoril Ingvar Kamprad najväčší obchod s nábytkom na svete, ktorý vyvolá revolúciu v spôsobe nákupu nábytku. Stačilo zísť z diaľnice, zaparkovať pri budove IKEA, zásobiť sa nábytkom a vrátiť sa domov. V tej dobe to bolo čosi neslýchané. Predtým existovali len malé predajne umiestnené v centrách miest. Auto sa stalo tak povediac najlepším priateľom IKEA. Dokonca sa začali stavať hotely, aby tam zákazníci mohli prenocovať. Po 8 hodinách jazdy ste strávili celý deň v IKEA, prespali ste v hoteli IKEA, zjedli jedlo z IKEA a na druhý deň ste sa zišli preč. Bolo to perfektné, čosi geniálne. Ingvar Kamprad spôsobil, že tradičné obchody s nábytkom sa začali vnímať ako zastarané. Zrazu bolo všetko samoobslužné. Zákazník sa obsluhoval sám, rovnako ako v hypermarketoch, ktoré sa objavili v rovnakom období. IKEA demokratizovala dizajn ponúkaním interiérov na kľúč. Všetko za ceny dostupné pre masy. Tento komerčný model sa opieral o švédske politické hodnoty tej doby. IKEA sa vyvíjala súbežne so sociálnym štátom. Vo Švédsku ho reprezentovala sociálno-demokratická strana, ktorá obhajovala rovnaké príležitosti pre všetkých. Všetky domácnosti museli mať možnosť zariadiť si domácnosť a slušne žiť. Samozrejme, v tom čase mali nízke ceny svojím spôsobom aj morálnu funkciu. Ingvar Kamprad chcel zaručiť nízke ceny a zanietene rokoval so svojimi švédskymi dodávateľmi. Tí sa mu napokon otočili chrbtom. Niektorí partneri ho začali bojkotovať. Musel si preto nájsť nových dodávateľov surovín. S týmto cieľom sa rozhliadol mimo Švédska a obrátil sa na východ. Fínsko, Poľsko, Rusko. Práve tieto krajiny sa stali hlavnými dodávateľmi súrovín pre IKEA. V tom období Švédsko udržiavalo neutrálnu politiku medzi kapitalistickým a komunistickým blokom. Obchod s krajinami Varšavskej zmluvy vtedy takmer neexistoval. Kamprad sa so svojimi zamestnancami vybral do Poľska, kde existoval istý know-how v oblasti výroby dreveného nábytku, ale predovšetkým tam boli v porovnaní so Západom veľmi lacné náklady na výrobu. Vďaka tomu získal nábytok vo veľkom a za bezkonkurenčne nízke ceny. Začalo sa to v 60. rokoch a trvá to dodnes. So, I mean, that started in the 60s and just kept expanding over the years. Od začiatku 60. rokov 20. storočia Ingvar Kamprad predvídal éru delokalizácie. Uprostred studenej vojny uzavrel dohody s poľskými pílami a nakoniec začal stavať v Poľsku vlastné továrne čo najbližšie k lesom. Išlo o verejné lesy spravované Národnou lesnou službou. Využívaním dreva komunistickej krajiny na to, aby uspokojil pohodlie strednej triedy kapitalistických krajín, sa Kampradovi v 70. rokoch podaril majstrovský ťah. Značku IKEA zmenil na symbol konzumnej spoločnosti. Nové farby, nové tvary. Značka každý rok pridala do svojho katalógu 2000 nových položiek. Na zabezpečenie ponuky IKEA presunula výrobu svojho nábytku do desiatok krajín. Ako tvrdí, ťažba dreva prebieha zodpovedne. Ale nedovolila nám, aby sme si to aj sami overili. Niekoľkokrát nám odmietla otvoriť dvere. Obdivujem, ako firmy dokážu presvedčiť o zelenej politike, trvalo udržateľnom rozvoji a ekologickej zodpovednosti. Vážne im to ide, no keď ich požiadame o konkrétne dôkazy, zavládne hrobové ticho. Ak nemáte čo skrývať, prečo nepredstavíte svoj dodávateľský reťazec? Je to jednoduché.
IKEA je najväčší spotrebiteľ dreva na svete. Na to, aby ste našli drevo za sumu, ktoré spotrebiteľom udržia nízke ceny, musíte niekde šetriť, musíte zatvárať oči. Musíte začať rúbať pôvodné lesy, pretože tie ešte stoja. Podľa muža, ktorý bol osobným asistentom Ingvara Kamprada, nelegálne ťažené drevo zásobovalo obchody značky IKEA v 90. rokoch. Keď som ešte pracoval pre IKEA, začalo sa veľa dreva dovážať zo Sibíry, nelegálne sa pašovalo cez Čínu. Čínska spoločnosť sa začala naplno rozvíjať a všetko svoje drevo potrebovala pre seba. Ale ocitli sa v štádiu, že už nemali k dispozícii žiadne vlastné lesy. Okrem chránených území bolo všetko vyťažené. Aby mali čínske továrne suroviny, prišli čínski dodávateľia s nápadom dovážať drevo určené pre IKEA zo Sibíry cez sever Číny. Legálne to nebolo možné. V reakcii na slová svojho bývalého manažéra nás IKEA ubezpečuje, že vo svojej histórii v žiadnom dodávateľskom reťazci nikdy neprijala nelegálne drevo. V roku 2011 sa však podieľala na spornom výrube jedného z posledných pôvodných ruských lesov. V roku 2020 boli dodávateľia IKEA obvinení aj z ťaženia starých lesov na Ukrajine s cieľom vyrábať z nich stoličky a jedálenské stoly. To je jadro celej veci. Ak chcete taký veľký objem dreva za také bezkonkurenčné ceny, musíte tak postupovať. Nedá sa tomu vyhnúť. IKEA každoročne spotrebuje približne 1% dreva vyťaženého na celom svete. Jeden strom za každé 2 sekundy. No upír je nenásytný. Spoločnosť začala kupovať vlastné lesy, aby ho mohla ďalej krmiť. IKEA vlastní na celom svete viac ako 280 000 hektárov lesov. V Rumunsku je v majetku firmy IKEA 50 000 hektárov lesa. To je plocha 5-krát väčšia ako Paríž. Ide o prvého súkromného vlastníka lesov v Rumunsku. Napätie medzi drevárskym priemyslom a ochrancami prírody je tu obrovské. Pošleme poslednú správu, že sme v poriadku. Neviem, kedy budeme mať opäť signál, aby sme o sebe dali vedieť. Gabriel Paun je profesiou biológ a venuje sa ochrane lesov. Takmer pritom prišiel o život. Skúmať situáciu v rumunskom lese je skutočná prekážková dráha. Za tie roky som sa stal obeťou mnohých násilných útokov. Hej, tu je súkromný pozemok. To drevo pochádza z Národného parku. Je to ilegálna ťažba. Sledoval som kamión naložený drevom z pôvodného lesa v Národnom parku Retezat. Chcel som dokázať, že spoločnosť prijíma drevo pochádzajúce z národných parkov a pôvodných lesov. Táto spoločnosť je momentálne jedným z hlavných dodávateľov pre IKEA v Rumunsku. Vypadni, nerob nám problémy. Strážcovia továrne ma napadli a postriekali slzotvorným plynom. Ústa, nos, oči. Hoci som filmoval na verejnej ceste. V Rumunsku sa polovica vyťaženého dreva vyrúbe bez povolenia. Z rumunských lesov každý rok úplne nelegálne zmizne takmer 20 miliónov kubických metrov dreva. Po vyťažení sa nerozlišuje medzi nelegálnym a legálnym drevom. Tieto zábery s veľkým rizikom nafilmoval Gabriel Paun. Stal som sa akousi symbolickou postavou obrancov lesa. Zistil som, že pytliaci a drevorubači vypísali na moju hlavu odmenu. Braconierii și tăitorii de pădure au făcut o chetă și s-a pus un preț pe capul meu. V
V roku 2015 bol s niekoľkými členmi svojho združenia, keď na nich okolo 10 mužov nastražilo pascu. Preboha, čo sa to stalo? Oh my God! Hneď ako ma uvideli, spoznali ma. Pokúsili sa ma zabiť. Hodili ma na zem a bili. Podarilo sa mi vstať a utiecť. Počul som, ako kričia, že žijem a že ma musia doraziť. Tak toto funguje v Rumunsku. Rumunské lesy sa zmenili na boisko. Proti ochrancom prírody sa páchajú stovky útokov. Obchodníci s drevom zabili 6 lesných strážcov. Švédsky gigant sa práve v tejto krajine sužovanej lesnou kriminalitou rozhodol lesy odkúpiť. Podľa filmu z produkcie IKEA by mala ťažba dreva vyzerať takto. Lesníctvo nie je vývoj vesmírnych rakiet. Hospodárenie v lese je oveľa komplexnejšie. Nemali by sme vyrúbať všetky stromy. Je dôležité niektoré ponechať, aby mohli zostarnúť, zmeniť sa na mŕtve stromy, ktoré ukryjú a poskytnú potravu hmyzu, vtákom, rastlinám, hubám a podporia tak biodiverzitu. Zdá sa však, že IKEA vo vlastných lesoch na svoje odporúčania zabúda. Pozor, kadiaľ kráčaš. Tieto úvozy vyjazdili ťažobné vozidlá. Pozri sa. 3-metrová erózia. Môže spôsobiť zosúv terénu. Páni, to je šialené. Gabriel Paun chce podať žalobu za environmentálne zločiny páchané v časti lesa, ktorá patrí spoločnosti IKEA. Urobím video. Je to dobrý spôsob, ako ich pritlačiť k stene a ukázať svetu, čo tu robia. Začíname. Ešte majú čo rúbať, neskončili. Preto je cesta otvorená. Na jar lístie stromov vytvára pocit normálnosti. V zime je na tom istom mieste rozsah ťažby oveľa viditeľnejší. Je to krádež. Nemajú hranice. Ako by sa tvárou v tvár k prírode prestávali ovládať. Ako by ju doslova nenávideli. Hovorím tomu drancovanie. Hnev je po každej ťažbe dreva rovnaký. Nie je to však prvýkrát, čo mimovládna organizácia pozorovala škody. V roku 2021 pri prelete nad iným pozemkom IKEA objavili toto. Nie len, že vyrúbali les, ale poškodili aj okolité stromy a rozrili veľmi hlboké, ničivé lesné cesty na miestach, kde by nemali byť. Tieto zásahy sa budú zhoršovať. Destabilizujú sa celé svahy, pretože erózia pôdy sa už začala. Jasne to vidíme na našich videách. Keď vidíme tento masaker a uvedomujeme si, čo všetko to znamená pre les, myslím si, že je dôležité upozorniť aj čo najviac spotrebiteľov, aby vedeli, čo IKEA v skutočnosti robí a že to má veľmi ďaleko od reklamy a imidžu, ktorý sa verejnosti ponúka. Ako spotrebitelia sa nenechajte oklamať greenwashingom. Prezentujú sa ako firma, ktorej záleží na životnom prostredí, no je to falošné. Či už ide o rýchlu módu, rýchle občerstvenie alebo rýchly nábytok, spoločné majú nízke ceny a vážny vplyv na životné prostredie.
Keď je výrobok veľmi lacný, môžete si byť 100% istí, že niekto alebo niečo za to platí vysokú cenu. V tomto prípade na lacné produkty dopláca príroda. V reakcii na obvinenia Gabriela Pauna nás IKEA ubezpečuje, že na ochranu životného prostredia robí všetko potrebné. Pred akýmkoľvek zásahom do lesného hospodárstva vykonávame dôkladné posúdenie potenciálneho vplyvu na životné prostredie a prijímame dostatočné opatrenia, aby sme zabránili, monitorovali a zmierňovali pôdnu eróziu. Kupovať, vyhadzovať a znova kupovať. IKEA do oblasti bytových dekorácií zaviedla masovú spotrebu. Už v roku 1956 umožnili logistické triky prelomiť predajné rekordy znížením výrobných nákladov. Myšlienka, ktorá IKEA preslávila po celom svete, je princíp plochých balení. Zákazník si nábytok poskladá sám. Vďaka tomu sa ušetria náklady na skladovanie, takže zákazník za nábytok nielen zaplatí, ale si ho musí aj sám zmontovať. Mimoriadne dômyselné. Dám vám dobrú radu. Na budúce príďte do IKEA aj s veľmi šikovným a k tomu aj zamilovaným kamarátom. Pretože v IKEA si nábytok skladáme sami. Vraj sami? A to znižuje ceny, my staviame, ceny klesajú. V marketingu na to používame novotvar prosumer. Sú to zákazníci, ktorí sú zákazníkmi aj dodávateľmi zároveň. Pri hľadaní najnovších trendov svojej doby si Ingvar Kamprad prepožičal modernú myšlienku. Zaviedol kolekcie. Na výrobe katalógov IKEA vodne v noci pracovalo 1200 alebo 1300 ľudí. Navrhovali zariadené izby, grafiku strán, fotografovali, kreslili obrázky a nakoniec vydali katalóg. Trvalé obnovovanie sortimentu je to, čo jeho odporcovia nazývajú fast furniture, rýchly nábytok. Prívlastok rýchly, zaužívaný v rýchlom nábytku či v rýchlej móde, označuje tempo, akým sa navrhuje a spotrebúva obrovské množstvo produktov. Nové modely, nové štýly, nové farby, to všetko sú prvky v našom každodennom živote mimoriadne idealizované. IKEA je v nábytkárskom priemysle niečo ako módna spoločnosť. Sú moderné interiéry príťažlivejšie? Určite áno. Vízia nábytku sa vyvinula. Predtým sme investovali pre budúce generácie. Teraz robíme módne kúsky. Chcel som sa vzdialiť od archaických predstáv. Za starých čias sme si kúpili oblek, ktorý vydržal 20 rokov. Teraz skôr 2 za rok. V nábytkárskom priemysle je toto isté. Je dôležité pochopiť, že na trhu s nábytkom alebo módou ovplyvňujú spotrebu ponuka tovaru a marketingové praktiky, nie naopak. Spotrebu teda určujú marketingové praktiky spojené s cenami. Nie, to nie je omyl. Trvalo nízke ceny v IKEA. Mali by lesy platiť cenu za naše konzumné šialenstvo? V Rumunsku Gabriel Paun a ďalší aktivisti začali súdne konanie proti svojej krajine pre nedodržiavanie európskej legislatívy na ochranu lesov. Štátu vyčítajú aj to, že ich nechráni pred lesníckou mafiou. Začnime, už zase meškáme. Máme tu viaceré petície týkajúce sa ilegálneho výrubu stromov. Priamo na miesto prišla situáciu vyšetriť delegácia európskych poslancov.
Naším najväčším protivníkom je samotný štát. Naša organizácia iniciovala viac ako 350 žalôb proti vláde za jej netransparentnosť a za povoľovanie výrubov v rozpore s európskymi zákonmi o prírode. Toto je jedna z našich chránených oblastí. Fagarašské hory. Všetky body, ktoré vidíte, sú miesta výrubu. Takto vyzerajú naše chránené územia. Nie je jedinej doliny, ktorá by nebola znetvorená neustálým výrubom. Zo všetkých chránených území v Rumunsku sa za 2 roky vyťažilo viac ako 13 miliónov kubických metrov dreva. Je to rad kamiónov naložených drevom, ktorý by siahal z Rumunska až do Číny. Gabriel Paun chcel europoslancom ukázať, akým spôsobom sa v jeho krajine zaobchádza s lesmi. Pozrite, traktormi jazdia priamo korytom potoka. Kratšie ako ho obísť. Táto ťažba podlieha certifikácii lesov FSC. Tento systém, založený v roku 1993, má zaručovať náročné a zodpovedné štandardy lesného hospodárstva. Napriek tomu sú lesníci pristihnutí priamo pri ničení ekosystému. Aby mohli vyrúbané stromy ľahšie odtiahnuť, zbrázdia pôdu a zhoršujú tým eróziu. Stroj ničí bystrinu a s ňou aj všetok život, ktorý vodný tok vyživuje. Títo muži pracujú bez akéhokoľvek bezpečnostného vybavenia. Pozrite sa, je to katastrofa. A to nie je všetko. Celé svahy ničia a menia na holoruby. Zreteľne vidíte, čo všetko bolo vyťaté. Všetko, čo ostalo stáť, bude vyrúbané v najbližších rokoch. Nakoniec bude celý les vyzerať ako toto miesto. A aby toho nebolo málo, celá zóna spadá do certifikácie FSC. Spotrebitelia však nevedia, že FSC umožňuje ťažbu dreva z národných parkov či drevo z pôvodných a starých lesov. Spoločnosti ako IKEA nebudú mať problém nakupovať drevo z oblastí, ako je táto, na výrobu svojho nábytku, pokiaľ je drevo certifikované ako FSC. Kým Európska komisia nepostaví Rumunsko pred súdny dvor Európskej únie, nezmení sa to. Kriminálne odlesňovanie bude pokračovať. Apetít IKEA nenasíti nič. Od 70. rokov minulého storočia značka využíva výhody globalizácie, aby sa presadila na ďalších kontinentoch. Všade rovnaké žlté logo na rovnako modrom hranole. Všade rovnaká povinná trasa medzi regálmi. IKEA ponúka nenásytný západný konzumný štýl všade na svete. Rovnaká horúčka rýchleho nábytku odvšadiaľ vyháňa miestnych výrobcov. Ide o nábytok a bytové produkty zamerané na čoraz početnejšiu strednú triedu. Švédsky dizajn sa stal svetovým štandardom.
Je to nová norma. Diktát, ako by mal moderný človek žiť. Norma sa idealizovaným spôsobom prezentuje v reklamách, v ktorých vystupujú veľmi krásni ľudia. Nikdy nie sú tuční, nikdy nie sú depresívni, nikdy sa nehádajú s deťmi. Sú to šťastné rodiny vo veľmi čistučkých a moderných domoch s najmodernejším vybavením. To určuje všeobecný štandard, ako žiť a byť uznávaný. Je to veľmi silné posolstvo. Upír už zaútočil na ďalší subkontinent, na Južnú Ameriku. Tisíce kilometrov od amazonského pralesa na juhu Brazílie leží štát Rio Grande do Sul. Nové americké Eldorado, tentoraz drevené. Brazília je dôležitý dodávateľ dreva pre spoločnosť IKEA. Krajina má 6 miliónov hektárov vysadených lesov, vrátane 1 milióna hektárov len v štáte Rio Grande do Sul. Prevláda eukalyptus, lebo sa z neho vyrába papierová hmota, ale dobiehajú ho borovicové plantáže. Borovice sú vhodnejšie na výrobu nábytku. Borovicová odroda Taeda, ktorá pochádza z juhu Spojených štátov amerických, bola do Brazílie zavedená v 60. rokoch 20. storočia. Borovicové monokultúry sa postupne prispôsobili miestnej pôde a podnebiu a vytláčajú pôvodné druhy stromov. Výsadba borovice sa stala ekonomickou príležitosťou, ktorej sa chopil majiteľ lesa Cristiano Croev. Jeho starí rodičia tento pozemok kúpili v 40. rokoch minulého storočia. Našu spoločnosť Parcel Reflorestadora sme založili v roku 2000. V tom čase sme začali pracovať v lesníctve, ale tento pozemok je rodinné dedičstvo. Farma slúžila hlavne na chov dobytka. Už vtedy sme tam trochu pestovali les, ale to bolo zanedbateľné. V roku 2000 sa lesníctvo veľmi rozmohlo, preto sme sa rozhodli investovať. Pôvodne som pracoval vo svete financií a môj brat je právnik. Então, investi nessa área. Eu sou do mercado financeiro, meu irmão é advogado. Dnes vlastníme 1650 hektárov borovicových plantáží z celkovej plochy 2700 hektárov. Časť tohto borovicového dreva sa zmení na nábytok firmy IKEA. Kedy skončíte na tomto úseku? Približne o týždeň. O kúsok ďalej je zóna, ktorá nám dáva poriadne zabrať. Máme ideálne podnebie. Veľa svieti slnko, ale aj veľa prší. V našej krajine lepšie miesto na pestovanie borovíc a eukalyptov nenájdeme. V Európe borovice dorastú do takejto veľkosti za 60 rokov. Tu nám stačí 20. To, čo nás podnietilo investovať do pestovania borovice Taeda, je teda výhoda nášho regiónu, pokiaľ ide o konkurencieschopnosť. Máme veľkú výhodu a stále napredujeme. Seja muito competitivo e cada vez mais seremos competitivos. Čoraz väčšia konkurencieschopnosť. Priemyselné hospodárstvo získalo právo zväčšiť plochu venovanú plantážam v Rio Grande do Sul štvornásobne. Obrovské lúky sa premenia na stromové monokultúry. A substituição de madeira Nahrádzanie prírodného dreva z prírodných lesov drevom z vysadených lesov je už realita a bude sa to stupňovať. Každý mesiac dodá plantáž výrobcovi nábytku 1000 tón dreva. Arte Mobily zásobuje obchodné domy IKEA v Spojených štátoch amerických a Kanade. Vyrábame všetky druhy nábytku, komody, nočné stolíky, postele, stoličky, stoly, skrine, police.
Naši zákazníci sa obracajú na Arte Mobily, pretože veľa investujeme do technológií. A vo výrobnom procese spĺňame medzinárodné štandardy kvality. Knižnice Hemnes, televízne sety Hemnes, matracové základne Espever, úložný priestor Trofas. IKEA verí Arte Mobily. Spoločnosť však nie je taká bezchybná, ako o sebe tvrdí. To sme zistili pri spolupráci s novinárkou Silviou Lisboa. Naším vyšetrovaním sme zistili, že firma Arte Mobily bola dvakrát pokutovaná za vážne porušenia životného prostredia. Prvé súvisí s výrubom pôvodných stromov a nelegálnou likvidáciou chemikálií, ktoré jednoducho zakopali. V roku 2018 uložil kontrolný orgán štátneho sekretariátu pre životné prostredie FEPAM firme Arte Mobily pokutu 30 000 reálov, čo je smiešných 5700 eur. Nedávno v roku 2022 bola firma Arte Mobily opäť sankcionovaná. Tento raz bol subdodávateľ IKEA sankcionovaný za to, že v oblasti, ktorú odlesnil, bez povolenia postavil pílu. To zo strany spoločnosti poukazuje na pohŕdanie predpismi. O tej veci nemám žiadne znalosti. Možno by vám vedenie alebo právne oddelenie povedalo viac. IKEA má pre svoj dodávateľský reťazec kódex správania. Volá sa iWay. Ukladá sériu pravidiel, aby sa zabezpečilo, že dodávateľia budú bezúhonní. Keď však vidíme, že Arte Mobily dostáva pokuty za škody na životnom prostredí, môžeme spochybniť, do akej miery kódex správania uplatňuje IKEA a do akej miery je dodávateľský reťazec skutočne monitorovaný. A IKEA de fato tem conhecimento sobre a sua cadeia de suprimento. Na túto otázku nám nadnárodná spoločnosť odpovedala nasledovne. Akékoľvek porušenie nášho kódexu správania berieme vážne. Očakávame, že všetci naši dodávatelia budú vždy dodržiavať miestne zákony a predpisy. Spoločnosť sa na svojich subdodávateľov spolieha. Tak sa 10 ročia vyhýbala trestnému stíhaniu. Ale tu v Brazílii by ju podľa štátnej prokurátorky pokojne mohla dostihnúť spravodlivosť. Eu tenho muito claro para mim a responsabilidade da IKEA na condição... Jasne si uvedomujem zodpovednosť spoločnosti IKEA v tomto ekonomickom sektore. Je to veľmi dôležité. V Brazílii máme legislatívu, ktorá by nám umožnila brať túto spoločnosť na zodpovednosť za environmentálne škody spôsobené v našej krajine. Vieme, že ide o ekonomickú sieť, ktorá sa priamo podieľa na zhoršovaní životného prostredia a profituje z toho. To nám teoreticky umožňuje zobrať na zodpovednosť spoločnosť, ktorá má z tohto zhoršenia prospech. V Latinskej Amerike plánuje nadnárodná spoločnosť IKEA do roku 2030 vybudovať 9 pobočiek. A v bezhraničnej túžbe po nekonečnom raste bude čeliť bezprecedentnej environmentálnej výzve. Rútime sa do klimatického pekla a nohou stále pridávame plyn. Je to zápas o naše prežitie a my ho prehrávame. Vo svete, ktorý nedokáže obmedziť spotrebu a konzum ani emisie oxidu uhličitého, sú oceány a lesy našimi hlavnými tromfami proti globálnemu otepľovaniu. Na to, aby stromy rástli, potrebujú absorbovať časť oxidu uhličitého, ktorý sa dostáva do ovzdušia. Nemali by sme teda zakázať výrub stromov? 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 Nemali
Zastaviť ťažbu stromov by znamenalo katastrofu. Boli by sme nútení nahradiť výrobky na báze rastlinných vlákien výrobkami z fosílnych materiálov. To by bolo pre životné prostredie škodlivé. Na lese je úžasné to, že plní dvojitú funkciu. Keď stromy rastú, zachytávajú oxid uhličitý a ukladajú ho. Potom ostáva naďalej uložený v predmetoch, ktoré zo stromov vyrábame. Vďaka tomu znižujeme používanie produktov vyrobených z fosílnych materiálov. Les je preto ozajstný zázrak. And that enables us to reduce the use of fossil products. So the forest is really sort of a magical thing. Toto nie je model šetrný k podnebiu. Spaľovanie fosílnych palív nemôžeme nahradiť spaľovaním biopalív ani jednorazové plasty papierom na jedno použitie. Nemôžeme ďalej žiť v spoločnosti, kde je všetko na jedno použitie a skončí v spaľovni. Klimatickú krízu jednoducho nemôžeme ukončiť ešte väčším spaľovaním. A hoci aj vysadíme veľa stromov, ktoré rastú veľmi rýchlo a ktoré absorbujú obrovské množstvo oxidu uhličitého, ten uhlík, ktorý vznikol vyťažením lesa, je taký významný, že by trvalo 10 ročia, kým by tieto monokultúry kompenzovali vzniknutú uhlíkovú stopu. Na to už nemáme čas. Vo svete, ktorý čelí klimatickej núdzi, IKEA našla spojenca na druhej strane planéty, na Novom Zélande. Krajina zahraničným spoločnostiam umožňuje skupovať lesy alebo na jej pôde vysádzať stromy, ktoré majú kompenzovať oxid uhličitý vypúšťaný do ovzdušia inde vo svete. Táto politika narazila na tvrdý odpor miestnych obyvateľov. Spoločnosť odkúpila túto poľnohospodársku prevádzku s rozlohou 6000 hektárov. O niekoľko rokov bude na mieste dediny borovicová plantáž. Ak IKEA naozaj potrebuje drevo, máme ho viac než dosť. Môžu spolupracovať s už etablovanými drevorubačmi alebo dokonca kúpiť už existujúce lesy. Sú po celom východnom pobreží. Je veľa tých, ktorí by im svoje lesy s radosťou predali. Ale najhoršie je, že v skutočnosti ich nezaujíma drevo. Zaujíma ich investovanie do poľnohospodárskej pôdy a borovicových plantáží, pretože im to umožňuje mať čistý a zelený firemný imidž, ktorý môžu predávať spotrebiteľom. IKEA sľubuje, že do roku 2030 uskladní toľko oxidu uhličitého, koľko vypustí. Hovorí sa tomu uhlíková neutralita. Každý tu vysadený hektár vraj umožní kompenzovať emisie z jej priemyselných a obchodných aktivít po celom svete. To je aj dôvod, prečo nadnárodná spoločnosť kúpila približne 10 fariem na Novom Zélande, zatiaľ tak ďaleko od svojich hlavných trhov. Ak skupujete farmy len preto, aby váš podnik pôsobil ako environmentálne udržateľný, je to udržateľné len pre váš finančný výsledok. Pre naše komunity, našu spoločnosť ani našu planétu to udržateľné nie je. Pokiaľ veľké a zatiaľ neobmedzene mocné spoločnosti nebudú čeliť zodpovednosti za svoju činnosť, budú i naďalej kupovať naše hospodárstva a ničiť komunity, dúfajúc, že si to nikto nevšimne. Tak toto jednoducho je. Podľa mňa je to korporátne ohlupovanie. Na Novom Zélande už tisíce hektárov lúk zanikli a s nimi aj hospodárske zvieratá. Stali sa z nich lesy na kompenzáciu uhlíka. Podľa mimovládnej organizácie Oxfam by sa musela podobne premeniť všetka orná pôda na planéte, aby sa kompenzovali súčasné uhlíkové emisie.
Na svojich pozemkoch IKEA vysádza borovicu radiata, čo je rýchlo rastúci strom, ktorý o pár rokov poskytne uhlíkové pôžičky. Borovice sa potom vyrúbu a využijú. Domorodé obyvateľstvo, Maoriovia, už dlho odsudzujú škody spôsobené borovicovými plantážami. Keď sa skončí výrub, nahromadené zvyšky stromov sa ponechajú na mieste. Firmy nechávajú prirodzený odpad na mieste z mnohých príčin. Nie je ľahké ho odstrániť, pretože sme tu na veľmi strmých svahoch v kopcovitom teréne. Keď sa skončí ťažba dreva, ťažobným spoločnostiam sa neoplatí zbierať na svahoch zvyšky. Nakoľko sa za to nebudú nikomu zodpovedať, odpad tam nechajú rovnako, ako keby na to mali povolenie. Potom čakajú, kým sa drevo rozloží alebo ho odstráni búrka. V časoch mojich predkov, ktorým hovoríme tipúnovia, bola väčšina krajiny pokrytá pôvodným lesom. Tiahol sa od hôr až k moru. Žili v ňom vtáky, hmyz a celý ekosystém pôvodných druhov a my sme s nimi nažívali v harmónii. Borovice radiata sem však boli umelo zavedené na boj proti erózii pôdy, ktorú zhoršilo miznutie pôvodných lesov. Tieto stromy pôvodne vysadila novozélandská lesná služba, aby zabránila erózii pôdy. Patrili teda štátu a zohrávali ochrannú úlohu. Išlo však o borovice, takže to boli viac plantáže ako lesy. V 80. rokoch, keď na Novom Zélande a všade na svete definitívne prevládol neoliberalizmus, sa štát rozhodol lesy a plantáže sprivatizovať. Všetko predal novozélandským a neskôr aj zámorským spoločnostiam. Namiesto toho, aby tieto spoločnosti lesy udržiavali, aby naďalej zachovávali pôdu, začali ich ťažiť. Samozrejme, že pôda opäť začala degradovať. Vo februári 2023 zdevastoval Nový Zéland cyklón Gabriela. O 3 mesiace neskôr sa na Zemi stále povaľuje lesný odpad a vyvrátené stromy. Stromy rovnakej odrody, aké plánuje vysadiť IKEA. Pozri sa, aký je veľký, vidíte? Ten je obrovský. Mohli by sa zraziť s loďou. Plávajú tesne pod hladinou a takmer ich nie je vidieť. Viete si predstaviť, že do toho narazíte loďou? Hrozná predstava. My, domorodí ľudia, sme spojení so zemou a vodou, ktorú nazývame Moana. Voda sme my a my sme voda. Zem sme my a my sme zem. Je veľa maorských prísloví, ktoré o tom hovoria. Ranginui je náš otec v nebi a Papatuanuku je naša matka na zemi. Keď sú zranení oni, sme zranení aj my. To je to, čo nás ako domorodých ľudí odlišuje. Táto krajina nie je len miesto, kam si prídeme ľahnúť na pláž a stráviť dovolenku na slnku. Ak krajina ochorie, ochorie celý náš ľud. Takmer monokultúrnym pestovaním borovice zostáva IKEA hluchá voči varovaniam domorodého obyvateľstva.
Maoriovia zašli až do New Yorku, aby bolo ich hlas počuť. Keď som hovorila v Organizácii Spojených národov, cítila som za sebou váhu historických rozhodnutí o využívaní pôdy. Za posledných 30 rokov sa na našich územiach rozšírili borovicové plantáže, aby neúspešne bránili erózii, poskytovali drevo a uhlíkové kredity. Novozélandský systém uhlíkových kreditov uprednostňuje exotické borovice pred pôvodnými druhmi. Borovica má byť podľa našich vedcov riešením pre klímu a eróziu. Nie. Jediným priateľným riešením je okamžite uvaliť moratórium na holoruby a obnoviť prirodzenú domorodú biodiverzitu. Hovoríme, že keď za nás veľké spoločnosti rozhodujú o našej pôde, nie je to nič iné ako len iná forma starej kolonizácie. Kolonizácia našich lesov. Je to spôsob, ako odobrať ľuďom z našej krajiny moc a vložiť ju do rúk veľkých organizácií a korporácií. Tie s našou vlastou nemajú žiadne väzby. Na rozdiel od plantáží IKEA sa Maoriovia rozhodli obnoviť pôvodné lesy sami. Takto vyzerá pôvodná krajina Nového Zélandu. Takto to bolo pred zásahom človeka. Čím viac budeme mať podobných lesov, tým lepšie bude prosperovať naša Venua, naša zem, naše rieky a moria. Keď les tohto veku rastie, udržiava pôdu na mieste. Čím hlbšie prenikáte do pôvodného lesa, tým hustejšia je vegetačná pokrývka. Podrast absorbuje vodu ako špongia. Ani pri najextrémnejších klimatických udalostiach táto pôda nikdy nepodľahla erózii. Žije a udržiava sa v súlade s lesom. Ako extrémne poveternostné javy pribúdajú, nie je na čase šetriť práve tie najvzácnejšie zdroje, ktoré zem ponúka, a zabrzdiť apetít monštier v lesoch? My tomu hovoríme opäť prikryť Papatuanuku, našu matku zem. Znova ju zahaliť do plášťa stromov. Prikryť Papatuanuku znamená obnoviť krajinu, ktorá je obnažená, ktorá je týraná. Dá sa priam povedať, že brutálne znásilnená. Mali by sme to robiť spoločne. Poľnohospodári, obyvatelia miest. Bolo by to fantastické, pretože by nám to umožnilo získať späť našu pôdu. Voda v riekach by sa opäť vyčistila, vtáky a les by znovu začali spievať. Ľudia by opäť mohli žiť z pôdy, pretože by už nebola zneužívaná. To je náš sen. Významní hráči ako IKEA musia prevziať zodpovednosť. Žijeme, ako keby sme mali 4 zeme. Nemôžeme takto pokračovať. A to ani keby sme našli ďalšie 3 planéty. Ak sa nám to nepodarí, ak sa nikomu nepodarí zázrakom vytvoriť obývateľné planéty, musíme sa postarať o to, čo máme. Týka sa to nás všetkých. Najmä tých, ktorí majú moc. Čím ste silnejší, tým väčšia je aj vaša zodpovednosť. Definitely those with power. The bigger you are, the bigger responsibility. Na slovenskom znení spolupracovali Matúš Krátky, Ľudmila Manžárová, Lenka Košická, Judita Bilá, Martin Hronský, Peter Kolárik, René Jankovič, Daniel Ratimorský, Marián Ujlaky, Lucia Méderová, Hanna Sokolíková, Silvia Ruppeltová, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila Slovenská televízia a rozhlas 2024.